Takže ja vás vítam v novom videu. To nebude let's play na Sims 3 ani na žiadny iný. Toto bude také keby poučné video, ako nahrávať na YouTube obraz, hry, videa, teda zvuk a obraz na počítači, na telke alebo niečo. Ja to viem zatiaľ iba na počítači. A to ďakujem môjmu dobrému kamarátovi Alexovi, keď to pozerá, tak ďakujem ti za to, že sme to poradil. Je to vlastne program tento, môžeme si ho otvoriť. No, je to takéto niečo, je to... vlastne nie. Je to nejaký program, máte tu tady také možnosti, také tady sú možnosti nejaké, tak, minimalizujem zatiaľ. A my vlastne otvoríte si nejaký Google Chrome alebo Mozilla Firefox, najradšej cez Google, dáte si www, môže byť aj malé, ale nevadí, bandicam.com a my tam nedáme toto, my nedáme iba.com a dále je download, čo po anglicky znamená stiahnuť. Tady máte, že ešte si môžete preložiť, ja som to dám momentálne do slovenčiny, lebo sice mám angličtiny samé jednotky, ale nie je potrebné to mať v angličtine, keď sa to dá aj do slovenčiny. Takže je to vysokokvalitný program na nahrávanie hier, zachytenie videa, obrázkov a všetkého, čo sa deje na obrazovke. To je dobré. Môžete nahrávať Minecraft, WoW, MapleStory, iTunes, YouTube, PowerPoint, Excel, Firefox, HD, TV, webcam, Skype, video, chatovanie, Java alebo Java Flash, hry, živé streaming, vysielanie a všetko, čo sa zobrazí na obrazovke. Dôležité funkcie sú na nahrávanie otvoriť brániku na obrazovke a zachytenie obrázku. To nič, to je akože rozlíšenie a zachytenie obrazu, ako si to už je na vás, ako si vy nastavíte, to je, že obraz si nastavíte. Ja používam JPG, potom AVI a AVI, používam AVI, to je moje nastavenie, podpora to nič, možnosť zobrazenia kontroly FPS, používam FPS, prednosti programu Bandicam, vytvorenie extrémne malého súboru videa. Tomu nerozumím, no dobre. Ja natáčam aj 58 minút a 43 minút, som natočil tak pokazené videá, teraz som natočil 27 minútové, ktoré to bol môj prvý let's play. Dobre, nahrávanie viac než 24 hodinového videa môžete tiež, ale nechápem na čo. Nahrávanie videa v rozlíšení to mám. Umiestnenie videa na YouTube bez konvertovania. Maximálna veľkosť súboru je neobmedzená na 3,9 GB. Buď kúpite verziu zadarmo, čo bude napríklad taká lacná verzia natáčania, no proste natáčaš bez zvuku, iba tu hlučuješ, hnusné rozlíšenie a neviem čo, alebo si to kúpite za 36 eur. Bandicam, originál, jak mám ja, originál, obraz, HD, bellissimo. Bandicam plus Bandicoot sa rovná 60 eur. Wow, inak by to stálo 72. Bandicoot, to je vlastne tento program, môžeme si ho aj ukázať. To je na strihanie videí. Tady máte spojiť viac videosúborov,
registrovať. Ja to mám zatiaľ, nie som neregistrovaný, takže mám verziu zadarmo, lebo zatiaľ nie som moc dobrý youtuber. Ďalej strihať, tady môžete takto strihať čečky vaše, takto názov Subaru a teda. To nič, tak si proste zostrihnete video a spojíte, čo ja viem, tam dáte nejaké efekty, no namakané to bude. Ďalej, čo tam také je ešte, tady môžete pozrieť video, také alebo také, ďakujem priateľom. To nič, pozrieme si video, to môže byť zaujímavé, to vám ukážem, keď sa z toho naučíte, lebo ja to úplne natáčam inak než tam, ale je to tiež dobré. Takže poprvé, nebudem vyrušovať. Takže to bolo také video, ja vám to môžem ukázať, keď ste tomu nerozumeli, ja vám to ukážem. Takže máte Bandicam a to nič, nevšímajte na platenej verzii, zadarmo to není. Máte kameru, práve natáčam, takýto čas mám, tady je, no proste natáčate ako, máte Bandicam otvorený, ste na tejto lište zapojení, musíte sa prekliknúť na túto lištu, čo je to okienko a tým pádom si dáte, proste ako chcete nahrávať, že či celý obraz chcete, proste to je jak toto niečo, asi takéto podobné, že takto nejak môžete porozstavovať, po celej obrazovke to mám ja a si to proste robím. Potom si toto takto zminimalizujem a tady je zastaviť nahrávanie, tak proste ja to mám, keď to máte na celej obrazovke, neviem, či to tam je teraz vidieť, ale asi nie, alebo áno, tak proste je tam taký strašne dlhý, ale strašne úzky taký obdĺžnik, kde je také rec, a keď tlačíte rec, tak vám nahráva a už si iba môžete kliknúť napríklad hru nejakú, alebo nejaký program, alebo niečo proste si iba zakliknete a ste tam, máte hotové. Akože, takto tomu sa hovorí šupidupidu, kto to nepochopil, tak ešte raz, lebo poznám napríklad takže Jožko Pletko, popletie vám všetko, tak ja to radšej spravím na začiatku. Otvoríte si toto okienko, už je otvorené, ja ho mám aspoň. Toto už je nastavenia, to už je na vás. Ak si dáte nastavenie. To má takéto. OK, strašne. Takže povoliť dolu počkaj, ospravedlňujem sa, ale nemám okno v izbe hneď a svieti mi do očí, takže sa mi to začíta. Povoliť dolu podmienku úplného automatického nahrávania. To povolí žiadnu časť nahrávania, veľko sa budú nahrávať. Ja že som nechal nepovoliť žiadnu. Tak. OK. Teraz to audio. To tupé audio. Takže, audio. Asi ako sa
audio. Máte platenú verziu. Musíte ísť tento počítač. Teda ne, tento počítač nemusíte. To je nič. Proste máte tabulku. Tady máte nastavenia audio. Takéto audio. Kto chce, si to zapíšte, lebo je to tak zložité trošku. Takéto mám nastavenie audia a všetko mi funguje. Takže kodek MPEG 1 L2 bit TOCBS 192 192 máme číslo. Kanály Momo Kmitočet to neviem, 48 000 to nechávam to čas na dopíchanie. Verím, že som moc na vás rýchly, tak si to pozrite, zapíšte si tieto 4 informácie. Tady AVI ešte, typ súboru mám AVI, ne MP4, MP4 je somarina. Inak neviem prečo, ale je to somarina. Ne, ešte. Kodek. Sú tady dva kodeky, toto. Ešte tady video je veľkosť, úplná veľkosť. Proste, ospravedlňujem sa, to mi niekto volal, ale nejak ma položil od strachu. Kašľať na to, neriešim. Kodek. To už som vám hovoril. Kvalita 70%. Až dá sa stop. To som nevedel, čo som spravil. Ospravedlňujem sa. Dám to tam ešte raz. Ja to opravím. Wow, môže byť až to, ale my to nepotrebujeme. Tak. To vám rozbalím. Aby ste vedeli, ktoré to je, ale to najdlhšie. To najdlhšie, to najlepšie, to najvyčačkanejšie. Takže proste tak. Zase som to zavrel, lebo keď sa nejak číslo modré, ja sa bojím, že sa mi to vymaže. Tak ja to dávam SC, aby sa mi to nejak nezmazalo. Dobre, ja dávam koniec, už ste to videli. Tak, mám video F10, obrazok mám F11. Tady sú videá, ktoré natočíte, máte výstup. Tady Bandicam, toto som natočil, to neviem čo je, a toto asi ešte len natáčam, neviem. Máte obrázky, čo to všetko malý, ja si to vymažem, lebo to všetko nepodarené, videa, tak vám to dúfam nemusím ukazovať. Ešte tady máte nejaké to nastavenie, pozrime toto nastavenia, nahrávať zvuk. Áno, už viem, dáte nahrávať zvuk, uložiť audio stopu počas nahrávania a dáte toto, dva zmiešané zvuky. Ja som dal, že OK, takže zmiešané môžu byť, že bude to tak ďalej 50% som si nastavil hlasitosť počítaču alebo nejakej hry proste, lebo ja som natočil prvé video, mohli ste si všimnúť, že strašne som potichu, lebo tá hra hučí jak nevím co. Takže tak proste, tak som si podal na 50% mňa počuť a na 50 jeho húru. OK, dáme konec, aby som niečo nepoštral zasa. Ďalej tady je takže môžeme odfotiť si toto, tady sú naše priečenky. To nemôžem dať teraz počas nahrávania, ale je toto isté tam je. Takže nie je sa čo obávať, bude to tam mať toto isté, nie je to o nič inačie. Natáčanie si s HDMI kamerou alebo webkamerou, rozkliknete si ju
Dá sa to? A nemôžem počuť nahrávanie. Nevadí. Na webkameru. Tam bude nastavenie nejaké. Proste, tam bude nejaké nastavenie, tam bude, že zatvoriť okienko nahrávania webkamery, alebo niečo také podobné, a teraz neviem presne čo. A tady, ako budete vedieť, že nahrávate cez webkameru, alebo tady bude také malinké okienečko, kde vás bude víc a budete sami vidieť, jak taký najviac páni. Sa tam bude, uvidíte v tom okienku, ale počas kedy sa vám to okienko zavrie, aby vás to nevyrušovalo ale aby to vyrušovalo tých divákov, čo tam budete mať takú v rohu, takú veľkú kysňu. Ja budem mať ešte 50 odoberateľov, takže aby sme sa vedeli trošku zahrajkať na ťačky hračky. Ja už to moc zdržujem, tak to si ešte ukážeme. OK, to je asi všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Chcete pokračovať v takýchto sériách, nejaké ponaučenia, ako toto spraviť, tak mi musíte posielať lajky, dáme 20 lajkov a natočíme ďalší nejaký takýto úspešný vlog v počítači. Napríklad ešte by som chcel napríklad nahrať prvé videá slávnych youtuberov. Napíšte mi do komentára akých, pokiaľ to nevyjde dňa 19.1.2017, pokiaľ to video nevyjde, tak mi posielajte akých youtuberov, ale asi jakých dám youtuberov, ja by som tam budem určite na Goga a na Baxtrixa tiež asi nezabudnem, to sú moje najobľúbenejší youtubery plus Asimister a Feláci. To sú moji top youtubery, ktorých požadávam a hovorím si, že aj ja raz budem dobrá, úspešná youtuberka. To nevadí, že som chalán, ale YouTube, teraz bude čo o mňa mysleť, že som gay. To je to pravda. Je to len taký akože humor, nejaký môj humor, aj Gogo tam má všelijaké tie humory. Napríklad Triko YouTube, Pán Bochník. Triko YouTube nebol taký u ňo častý, len na jedno video bol. Aspoň to viem. Nebudem o jednej veci kecať. Tak ja si myslím, že Bandicam sa vám dobre ukázal. Ak sa vám to páči, povedzte mi, že či som to do komentárov mi napíšte, či sa vám to páčilo, či som vám nejak pomohol vo vašom sne byť youtuberkami a podávať podpíši, narábať veľké lovy a tak povedzte, ja budem veľmi rád, ak sa mi to podarilo, toto mohlo byť také ponaučné video, ako chodiť do školky. Zasa, nevadí, stále som chorý. Dobre, tak to vypíňam. A džus!